No, Sofíka, ty, koľko už vlastne rokov hrávaš na Helibonku? 3 mesiace. Tak ešte dám mikrofón dole, teraz upravím to, dobre. Dobre je to. Tak ešte raz sa k vám prihovorím. Je to najmladšia moja žiačka, Sofinka Nogová z Lomnej. A keď sme začínali spolu, tak prvú hodinu ona nechápala, ona nevedela, čo ja od nej chcem, bo však vidíte, ešte malinká, tak som aj mamke hovoril, že neviem, či to nepočkáme rok alebo dva, ale na druhú hodinu prišla tak pripravená, čo aj mne vyrazila dých. No a musím povedať, že hovorila mi, Ujo Brunko, ale ja chcem tú pieseň jednu aj zahrať krsnému. A ja podám, zahraj komu chceš, babkám, detkom. Ale ona hovorí, nie, ale ja chcem krsnému do nebíčka. Tak pred mesiacom jej v hore drevo zabilo krsné otca. Jednoducho, Sofíka Nogová. Však Bruno, a hrajú vlastne na tej Helibonke 3 mesiace? 3 mesiace. No a Paťko Borovčík, dúfam, že Sofíka ti urobila už, hej, taký imidž. Skúsiš ju prekonať, čo ideš hrať? Krčmary maličky! Bože môj, teba si neviem predstaviť, ako krčmára ide. Bye.
ocenenie, čo ti dáva Bruno do budúcej kariéry. Vo vnútri máš pálenku a 3000 eur. Ďakujem. Paťko Borovčík, Lokca. O chvíľu tu máme Katarínu. A nie len na javisku, ale aj v kalendári. A viete, ako sa vraví, že Katarína na bláče, Vianoce na ľade a naopak. A patrí pusa sladká herigonkárke tejto, bo prichádza Kramarčíková Katka. Čo o nej prezradiť? Je to vec istá. Preto má talent na muziku, lebo jej otecko je tu organista. A sedí tu. Otecko je Anton? To sa vždy modlím k svätému Antonovi, keď voľa čo stratím. Naozaj, ale som veľmi rád, že otecko Anton vychoval takúto dcéru, a tu v živote nestráti. Katka Kramarčíková. Let's go.
mesiac môže byť na teba hrdý aj starý otec. A inakšie všetko dobré k meninám, keď ho slovo. Nové zádu. Aj pridáš? Dobre, Ralce. Nie len pre divákov. Aha, pozri na starkého, pozri na neho. Tak je hrdý na teba a on má akú pesničku, takú najradšej v tvojom podaní. No tak, nemôžem zopakovať a druhú nevie. No skús, to je nie štátnu hymnu, hej. Páče sa, ideš, poď. Pre obecenstvo a najmä starké. Set
jeden. Ja veľmi pekne ďakujem Karolínke Juričánkovej, preto ona je, ako dobre poviem, z Oravskej polhory si Karolínka. No. A veľmi pekne ďakujem za ten hlas, aj za tú trpezlivosť, do ktorej vypracoval heligónku pre Karolínku, pánovi učiteľovi Šánkovi Očkajákovi. Ďakujem.